Farnosť Kláštor pod Znievom a občianske združenie Dobrý pastier vás pozývajú na púť pri príležitosti slávnosti Nanebovzatia Panny Márie. Púť sa bude konať od 14. do 16. augusta v Kláštore pod Znievom. Slávnostná svätá omša bude v sobotu 15. augusta o 15. hodine a celebrovať ju bude bratislavský pomocný biskup Monsignor Jozef Haľko. Po svätej omši bude odhalená pamätná tabuľa rehoľnej sestre Márii Bernadete Pánčiovej, zakladateľke rodiny Nepoškvrnenej. Bližšie informácie o púti nájdete na stránke obeckláštor.sk v sekcii Farnosť. Čo mám robiť, aby som žila naplno a nie len živorila? Aké je moje miesto v živote? Kde je moje srdce a aké sú moje najhlbšie túžby? Sestry redemptoristky v Kežmarku pozývajú dievčatá vo veku 18 až 30 rokov, ktoré si kladú podobné otázky, prežiť niekoľko dní v tichu, modlitbe, práci, zdieľaní a predovšetkým v počúvaní Ježiša. Duchovné cvičenia sa budú konať v termíne od 19. do 23. augusta v kláštore redemptoristiek v Kežmarku. Exercitátor páter Robert Režný sa bude zamýšľať nad úryvkom Počúvajte, lebo znamenité veci zvestujem. Viac informácií nájdete na stránke redemptoristky.sk. Už od roku 1766 sa na Kalvárskom vršku v Nitre koná výročná ďakovná púť občanov mesta Nitra pri príležitosti slávnosti Nanebovzatia Panny Márie. Aj tento rok vás misionári verbisti a farnosť Nitra Kalvária pozývajú na túto výročnú ďakovnú púť k Matke Božej na Nitriansku Kalváriu v dňoch 14. až 16. augusta. Počas všetkých slávení svätých omší je možné pri návšteve chrámu získať úplné odpustky. Liturgické slávenia v slovenskom i maďarskom jazyku bude doplňať pobožnosť krížovej cesty, adorácia a modlitba posvetného ruženca. Viac informácií nájdete na webovej stránke kalvaria.verbisti.sk. Kláštor minoritov v Bratislave vás pozýva na biblický kurz pre dospelých, ktorý sa bude konať 10 mesiacov. Prvé stretnutie sa uskutoční 1. septembra v pastoračnej miestnosti Kláštora minoritov v Karlovej Vsi v Bratislave a potom každú nedeľu do konca júna. Cieľom kurzu je dôkladne spoznať dejiny našej spásy, sviatosti a liturgické úkony. Jedinou podmienkou je mať vlastné sväté písmo a túžbu po jeho poznaní. Prihlásiť sa môžete do 28. augusta. Viac informácií získate na e-mailovej adrese tereza.borkovičová@gmail.com alebo na telefónnom čísle 0904 318 019. Viac informácií o kresťanských podujatiach na Slovensku nájdete na stránkach vyveska.sk a tkkbs.sk.